Sobášnosť celosvetovo klesá najmä preto, že realita rozvodového a rodinného práva mužov utvrdzuje v odpore proti inštitútu manželstva. Mnohí vidia rozvod ako jednostranný, umožňujúci ženám okradnúť ich o majetok a väčšinu aj o deti. To je jedným z dôvodov zostupu hnutia MGTOV, eložím, muži, ktorí idú vlastnou cestou. Jeho sympatizanti tvrdia, že feminizmus zničil spoločnosť a jediným riešením je mobilizovanie mužov proti gynokratickému sprisahaniu. Hnutie je presvedčené, že všetky mladé a atraktívne ženy sú promiskuitné a pri zoznamovaní sa a manželstve sa riadia vopred definovaným vzorom. Zámerne praktizujú hypergamiu, v rámci ktorej majú sex s rôznymi mužmi a opustia ich, až keď o nich prejaví záujem muž s vyššou hodnotou, ktorý ich dobre zabezpečí. To je zložité toto. Ja som ale chcel založiť takéto hnutie a mi to manželka zatrhla. Nie, toto nebudeš robiť. Máš dosť inej roboty. No, ale ti dám gynokraciu. Sloboda tu je. Ale viete, s tými mladými, peknými ženami je naozaj problém a hlavne sa na seba podobajú, lebo plastika urobí svoje. Oni už 20-ky si nechajú urobiť pery a nos a tak. A potom sa podobá jedna na druhú. A preto ja mám už takú starú zásadu. Keď už si človek má nájsť nejakú babu, treba starú a škaredú. A tak treba striehnuť pred domovom dôchodcov a vyhliadnúť si babičku, aby nebola rýchlejšia, aby človek dobehol, aby neušla. A potom má pokoj, nebude musieť žiarliť na ňu, nebude ho ťahať na kolieskové korčule a tam si doláme bedra alebo na diskotéky. Bude mať skrátka pokoj. No. Keď nedaj Boh otehotne, tak zabudne s kým. Je to... Teraz, kým sú mladé a majú tie pery a dobré prsia, tak ešte sa to dá chápať. Ale nejaký výskum zistil, že oveľa viac sa investuje do zvyšovania potencie a do skrášľovania ženských tiel a oveľa menej na lieky pre demenciu. Takže keď budú starší, keď budú v našom veku, tak budú mať síce pekné pery, veľké prsia, dobrú erekciu, ale nebudú vedieť, na čo im to je. Možno to mne pripomenulo mi to jeden prostý vtip, ale krásny. V rámci plastických operácií sa dá operovať aj nie to, čo je zjavné, viditeľné, ale aj to, čo sa odhaluje až úplne vo finiši. A teda taká pani si dala operovať, lebo mala isté prebytky v dolných poschodiach. Vieš kde? Áno. Poznáš to ešte? Dobre. A teda sa prebudí sa z narkózy a tam obrovská kytica ruží. A ona tak sa na to pozerá a že keď dojde sestrička, že to je od koho? Že pán Niki Lauda ďakuje. Za čo? Za nové uši. Ježišmária, dobre povedal, že... Ako si to predtým povedal, že... Ale krásne. Ale krásne, no veľmi krásne teda. Ako sa volá tá... O čom to bolo? Ja si myslím, že my sa zbytočne tu tvárime na to, že muži môžu si zakladať spolky, môžu robiť, čo chcú. Proste tu už dávno, čo je emancipácia, tu je matriarchát už zakorenený tak, že my nemáme šancu. Minulý taký pánko vošiel do knižnice a rovno na tej recepcii sa pýta, prepáčte, prosím vás, hľadám takú knihu, že muž by mal mať doma hlavné slovo. A ona, rozprávky sú na prvom poschodí. Úprimne priznám, že mne teda už v polovici toho textu, čo som čítala, bolo jasné, že v podstate nerozumiem, hej? Lebo MGTOV, gynokratické sprisanie, promiskuita, hypergamia, a to ja už pár rokov netuším ani, čo je sex. A keď už som...
A keď už sa pri tých cudzích slovách sme sa teda, ja som sa pozastavila, tak som si uvedomila, že pre mňa je teda absolútnym majstrom teda cudzích slov a používania takýchto výrazov Laco Borbély. Ak niekedy pozeráte športové prenosy, ktoré komentuje on, tak ja sa na to vyslovene teším. Len také dva príklady poviem, citáty, hej, z komentovania jeho futbalového zápasu medzi Argentínou a Francúzskom. Citujem, Argentína si prežila emocionálne inferno. Teraz tí diváci prelaknutí, čo si prežila tá Argentína, chudera, hej? Alebo všimnite si to... cítili blbo, že? Všimnite si to kompetenčné aikido trénera. Kompetenčné aikido, to už som sa aj ja prelakla, tak sa pýtam svojho muža, čo to je kompetenčné aikido? A on mi povedal, to si ty, keď sa poriadne...